Miau priatelia, to som opäť ja, Milan, nespätný kocúrik. A dnes som sa trochu opojil vínom, pretože vás pozdravím z tohto 6-tisícového mesta s vadom Svätý Jur. Naše putovanie začíname v takýchto naozaj krásnych, prenádherných viniciach. Pohľad na kostol. Dostali sme sa tu od nedalekej železničnej stanice, odkiaľ vedie turistický chodník do tohto vinárskeho skanzenu. A v podstate aj teraz sa tu pestuje vinič s naozaj parádnym výhľadom. Za mnou už môžete vidieť hradobný múr. Ten je súčasťou mestského opevnenia, lemuje mesto a je čiastočne zachovaný. No rovnako zrúcaninovo vyzerá aj hrad Biely kameň v lokalite Neštých, odkiaľ je aj blízko slovanské hradisko. No a takto to tam teraz vyzerá, hrad rekonštruujú. Aby týchto informácií nebolo náhodou pre vás málo, tak hrad bol majetkom aj Pálfiovcov, ale aj šľachtického rodu Ilešháziovcov, čiže Maďari. Postavili ho v 13. storočí ako reakciu na vpády Tatarov do Karpát a v roku 1271 ho dobil taký Čech, nejaký Přemysl Otakar II, ale to je nepodstatné. Tu ešte vidíme súd, ale predtým bol kostol svätého Jura. A tu sa nachádzam priamo v Pálfiovskom kašteli. Pôvodne bol kuriou, ale zakoreli tam až tak, že z toho vznikol teraz hotel s luxusnou reštauráciou. V pozadí nám už Nela Pocisková dospievala, no a my sa presúvame cez tzv. Prostrednú ulicu a taktiež aj námestie okolo kláštora piaristov, evanjelického kostola, mestského úradu alebo aj takéto fontány, ktorá je na námestí. Mestský úrad. No a už odchádzame preč. Tak ahojte, niekedy zase, dovidenia. Čo je za človeka? Jaj bože, skoro som zabudol vypnúť nahrávanie. Toto je takýto pamätník, je tam taký socialisticko-komunistický, vedľa sa nachádzajú aj potravinníkov jednota, no a toto je ešte židovský pamätník na záver. Áno, je to aj synagoga, ale veľmi zdevastovaná, naozaj veľmi zdevastovaná. No a posledný záber.